Gandalfova úloha v novom Pánovi prsteňov je potvrdená. Ako už isto viete, štúdio Warner Bros. Pripravuje nový hraný film The Lord of the Rings The Hunt for Gollum. Príbeh sa sústredí na nebezpečné obdobie medzi Bilbovým zmiznutím a vznikom spoločenstva. Režisérskej stoličky sa ujme Andy Serkis a producentom zostáva Peter Jackson. Najnovšie sa však v téme vyjadril aj Ian McKellen, ktorý stvárni opäť Gandalfa. Čarodejník bude pôsobiť skôr ako stratég, ktorý z úzadia riadi Aragornovú výpravu za Gollumom. Dej sleduje mladého Sméagla ešte pred úplným pádom do temnoty a zároveň cestu Aragorna, vtedy známeho ako Chodec. Ten sa bude snažiť získať tvora s kľúčovými informáciami o jednom prstení. Film má prepojiť už známe udalosti s novými pohľadmi na Gollumovú minulosť. A na záver, oficiálne potvrdení sú spomínaní Andy Serkis a Ian McKellen, zatiaľ čo obsadenie mladšieho Aragorna sa stále rieši. Nakrúcanie sa má odštartovať už v máji a premiéra je naplánovaná na december 2027. Tak čo? Tešíte sa na nový film Pána prsteňov? Napíšte nám do komentárov a nezabudnite dať follow pre viac podobných videí.